Včelári. Ste si istí, že ste počas roka dostatočne liečili proti klieštikovi? V tomto si asi nikdy nemôžeme byť 100% istí. Hlavným jesenným cieľom každého včelára je, aby minimalizoval množstvo klieštika vo svojich včelstvách pred vstupom do zimy. A práve na to tu je takýto prípravok ako Oxalclean. Jeho použitie je možné aj na jeseň. To, ako sa aplikuje, sme už v jednom videu ukázali. Hlavné ale teraz je, že práve takto na jeseň s jeho použitím môžete značne zredukovať množstva klieštika vo vašich včelstvách. Dokonca jeho účinnosť na jeseň môže byť až 40 dní. A mám na vás ešte jednu otázku. Ste si istí, že vaše včelstvá majú dostatok zásob na zimu? Pretože už teraz na jeseň môžu vaše včelstvá spotrebovať zimné zásoby, čo nie je ideálne. Použitím cukrovo-medového cesta na jeseň si zabezpečíte, že včely vám nebudú pred zimou spotrebovávať zimné zásoby. Teda môžete skombinovať liečenie proti klieštikovi s Oxalcleanom teraz na jeseň aj prikrmovaním s cukrovo-medovým cestom s Tymolom. Tymol v cukrovo-medovom ceste odpudzuje klieštika. A práve takouto kombináciou môžete docieliť veľmi dobrý liečebný efekt, takže vaše včelstvá môžu mať minimum klieštika pred zimou. Použitie Oxalclean a cesta s Tymolom je jesenná stávka na istotu.